Kváskový chlieb pečiem už 10 rokov, ale je zdravý chlieb aj chutný? Cesto vyzerá tak, že je to taká masa, dosť lepivá. S tvojim kváskom pečiem už od roku 2019 a máme vlastne radi talianské chleby. Hlavne tie biele. Ale občas pečiem aj také niečo zdravšie, napríklad ako je tento. Je to vlastne rážný chlieb, do ktorého som pridala fenikel a citrónovú kôru. Tento recept som našla na jednom videu od jedného Taliana, nejakého šéf-kuchára. Recept som si trošku upravila a vyšiel celkom fajn. Orestovala som si fenikel a teraz si ho v mažiari popúčim. Takže tuto mám kvások, kefír, vodu, časť múky a pridala som aj lyžičku medu a teraz pridám k tomu aj tento rozdrvený fenikel. Do receptu ide aj kôra s citrónom. Potom, čo sa vlastne tá prvá časť múky zamiešala, pridám aj soľ. Ešte vlastne budem pridávať vodu, pretože som nedala celú na začiatku, ale najskôr pridám aj tú zvyšnú múku. Takže vidím, že v podstate tá múka sa nejde celkom spojiť. Cesto je celkom také suché. V pôvodnom recepte som mala vodu, ale odkedy robím kefír, tak pridávam do chlebového cesta dosť často aj kefír a tentokrát vyskúšam teda tento recept ako mix kefíru a vody. To cesto je dosť také tuhé, keďže je tam vlastne dosť veľa rážnej múky. Cesto vyzerá tak, že je to taká masa, dosť lepivá. Nič menej dám si to do misy. Za pomoci oleja to teraz nejak trošku vytvarujem. No, celkom sa mi to páči, že ako to vyšlo. Misu prekryjem a nechám kysnúť. Upratané, ideme na pivko. Takže je sobota 10:30 do obedu. Takto vyzerá moje vykysnuté cesto. V tej špajzi bolo riadna zima, pretože som nechala aj otvorené okno. No a teraz v podstate to idem vytvarovať do ošatky. Susedia nám začali niečo vrtať. Dobre, dám si trošku múky, možno som dala trošku aj viac, nevadí. Vyklopím si cesto, pomôžem s touto stierkou. Tak, šup. OK, cesto je fakt tuhé, nevadí. Uvidíme, čo z toho vyjde. Tým, že vlastne bolo aj v tom chlade, tak sa s ním vlastne teraz ťažko pracuje. No podľa toho, koľko mám času, tak niekedy to aj nechávam postať, hej? Hej, Biri, čo nám tam kradneš? No počkaj, spravím chlebík. Poď tu ku mne. Biri. Takže to nechám teraz takto a idem vonku s obsíkom. Prikryjem to utierkou. Tak. Takže po 1,5 hodiny som sa vrátila zvonku. Aspoň sa to celkom dobre tak uteplilo to cesto. No. Ošatky prikryjem, používam stále len sáčok, ale